Poďte sa so mnou nalíčiť a pritom pokecáme o rúži pre nevestu. Minuloročnej rúži pre nevestu som si povedala, že už viac nebudem pozerať takúto žumpu, ale pozerám. Pretože strašne veľa o tom kecáte všade možne. Každý sa ku tomu vyjadruje. Tak som si to nenechala ujsť, samozrejme, a pozerám aj ja. No minulý rok asi od polovičky som vedela, kto vyhrá, že vyhrá Petrana. Pretože to bolo dopredu dohodnuté. No a teraz viem zase, kto vyhrá. Pretože kamarátka má kamarátku. Neviem, či je to dohodnuté dopredu. No, ja dúfam, že nie. Kusek som sa vyhádzala. Mám milión výrážok takých úplne maličkých s takými bielými hlavičkami, no majú také tie hnusné šťavy na krku. Vidno, že som prehýrila na chate plnej prachu, stres, krámy, oslava narodenín, zlá strava, alkohol. To na tej pleti akože hneď vidno. Strašné. Fakt, to mám na krku, aha. Také, keby ma dačo poštípalo. Čo má byť? Ja som bola aj prekvapená, že vybrali toho Radka, lebo ako nie je to môj typ. Ani ten Tomáš minulého roku nebol, tak ako mňa zaujímalo, že či reálne sa niekomu páči. Ale zase to je môj problém, však ak čo. Takže teraz SPF 30 pre ženy nad 30. Než teraz sa vedú veľké debaty o tom, že koľko si ho dávať. Ja si ho dávam tak asi toľko, pretože tento tu je z tých masnejších. A mám pocit, že mi to stačí. No, len jedna jediná baba tam je, že extrémne nesympatická, inak akože mi prídu také, že sú úplne v pohode baby. Aj tie, čo vypadli. Už tu nič nemám. No a je to práve tá nafúknutá Dolly. Všimate si, ako si ona kaká do úst? To je neskutočné, akože. Jak ona predtým na tej lodi Radkovi hovorila, že ona je taký úprimný, strašne úprimný človek. A zatajuje asi 5 častí, alebo koľko, že má decko. OK. Videla som teraz, tam je nejaké vyfotoshopované fotky, že vraj je strašne vychudnutá a ona pritom akože tak hnusne si vyfotoshopovala postavu, že to sa nie je možné. To je aj komédia. Najlepšie teraz po tej poslednej časti ona si o sebe fakt akože, ja neviem, či to tak dobre zostrihali, ale ona si o sebe myslí, že je lepšia, že je krajšia ako všetky ostatné a že je neviem aká herečka a že má naviac nad bože, jak sa volá tam tá 19-ročná baba proste, jak sa tam na ňu nasrala. A ten styčený prst, to už je proste ukazovateľ toho, že už sa nedokázala ovládať viac a musela proste vyjsť tá jej povaha na povrch. A aj tými gestami a všetkým tým, ako tie ksichty, aké dáva, je proste z nej cítiť tú závisť, nevraživosť. Proste ona má nejaký problém, ona si to nesie a si tú frustráciu proste naokolo kompenzuje. Okay. Už toho veľa nemám na tvári, pretože už tu nič nie je. To je topka. Treba mi ho kúpiť znovu. Ešte ma tak napadlo, myslíte si, že majú nejaký oni skript? Bože, jak sa tomu hovorí po našom? Skript, scenár, presne. Myslíte, že majú nejaký scenár? Myslíte si, že majú nejaký scenár? Že majú dané proste, že čo majú hovoriť? Alebo proste je to také... taký dobrý ťah tej režie, že vedia ich tak ovplyvniť tam, na tej Sri Lanke, aby dochádzalo k nejakým konfliktom medzi nimi. Mne to príde úplne ako nejaký pokus na myšiach, presne. Hodia vás do nejakého neprirodzeného prostredia, vytvoria medzi vami nejaký boj, napríklad tu, hej, bojuje niekoľko, proste, teraz už ich asi iba 10 alebo koľko, a predtým ich bolo
skoro 20, nie? O jedného chlapa. Preto sa tie baby správajú trošku ináč, ako by sa správali v normálnom svete. A sú agresívnejšie, také bojovnejšie. Aj keď možno oni ho v podstate ani nemajú až taký záujem. Ale baby chcú proste vyhrať. Tak si nemyslím, že čo by len jedna z nich má o neho nejaký taký seriózny záujem. Všetky sa tam prišli zviditeľniť. Každá má nejaký svoj cieľ v živote, nejaké plány a prišli si to proste splniť cez rúžu. Aj keď mne to príde, že to je proste len tých 15 minút slávy a že im to nejak veľmi nepomôže. Hlavne nie je taký tento typ relácie. Ale tento koncept toho bachelor, či ak sa to hovorí, tak už je strašne zastaralý. Už sú teraz rôzne lepšie, modernejšie reality shows. My napríklad strašne radi pozeráme, keď to vyjde, už tam je tuším 6 sérií, Love is Blind. To je oveľa lepšie. Takýto koncept, keby dali na Slovensku, tak by to mohlo byť úspešnejšie a nemusela by to byť taká žumpa, ako je tá rúža. V tej relácii ide o to, že ste takisto je tam asi, neviem, 20 žien, 20 chlapov, neviem, nie som si istá už, koľko ich tam bolo. A rozprávajú sa cez stenu, čiže sa nevidia. A ide o to, že sa do seba zaľubia bez toho, že by sa videli. Takže toto už je taký ten modernejší koncept a je to teda naozaj také krajšie. Neviem, možno, že to je tiež medzi nimi už dohodnuté dopredu, ale vyzerá to celkom reálne a z tej prvej série pár je stále spolu. Takže nie je to úplne také, že nereálne. Čo myslíte? Kto vyhrá? Napíšte mi to do komentára. Ja som s tou žienkou, ktorá má vyhrať, ktorá už vyhrala asi. A veľmi spokojná. Mne sa tá baba aj páči, takže aj sa k sebe vizuálne hodia. Tak som strašne zvedavá, že či im to naozaj vyjde a že či sú stále spolu. To by ma fakt zaujímalo. Že jak sa volá tá 19-ročná? Teraz som tam videla kdesi článok, že ona chodí s tým Krištofom, že on sa rozvádza, že ho klofla, no tak sa vedieť, či je naozaj pravda, či to nie je len bulvár. Toto až také krátke video nebude. No ja už som vystrelila všetky svoje náboje a ešte nie som dolíčená. Príklad tá Nicole, čo minule vypadla, sa mi náhodou páčila. Ona sa dokázala nezhovadiť pred celým národom a odišla s gráciou. Že tá druhá. Páči sa mi aj Anet. Ona je taká maličká, zlatá, tiež sa tam nezhovadila nijak. A ona si robila kurz vo Fejme tak ako ja. My sa navzájom aj sledujeme. A teraz, jak sa to začalo, tá druhá rúža, a teraz ja pozerám na ňu, bože, skade je mi povedomá. Takisto aj tá Bombuľka, modelka, takisto ona spolupracuje s Fejmom. Nejakú špirálu tu nemám. Je to zvláštne, ale ja si absolútne nepamätám ich mena teraz. Teraz, keď sa o tom s vami chcem porozprávať, tak ja si nepamätám. Som zvedavá, že aká ďalšia pusa padne, pretože tam ten lizák, ktorý mu dala, už jak sa ona volá, tá, čo sa tak skryla, čo si dala tú škrabošku, toto bolo ale že nechutné. A on správne povedal, on bol poboskaný, nie že on dal, lebo toto bol jeden veľký útok na neho. To fakt akože, bolo to strašné. Fakt. Ja nie som puritán, ale toto sa mi nepáčilo. Takto dopadlo moje denné líčenie. Záverečné slova. Ja dúfam, že tá Dolly vypadne čím skôr, pretože sa na ňu už nemôžem pozerať. Akože, sorry, no to sorry. A dajte mi váš tip do komentára, že kto si myslíte, že vyhrá.